Dúfam, že bude pekné počasie celý jún, celý júl a celý august a bude pekná návštevnosť. No, začali sme oficiálne 1. júna a počítam, že až do septembra, no niekedy do 15. 20. podľa počasia všetko. Ako hodnotí začiatku kúpaliskovej sezóny? Tak dcera ma donútila, takže čo už mám robiť, keď musím ísť. A už sa dlho tešila? No, odkedy ona sa chodí do školky, takže odkedy to otvorili, asi 500 krát denne povedala slovo kúpalisko, tak som musela ísť, no, nedá sa nič robiť. Tak my sme zatiaľ veľmi spokojné. Čo vás tu tak najviac ťaha? Slnko, teplo. Už ste sa dlho tešili na začiatok kúpaliskovej sezóny? Tak určite áno. A kvôli čomu hlavne? Kvôli slnku, kvôli tomu, že sa môžeme zopalovať. A plánujete tu stráviť celé leto? Myslím, že áno. Je to tu vynikajúce, je to blízko, v strede mesta nemusíme niekam chodiť, ako žiadna doprava nemusí byť. Nie je tu taká ľadová voda, jak tu niekedy bývala, a je tu čisto.